Keď ste hrali futbal na majstrovstvách sveta, hrali ste tiež jeden zápas a teraz tiež jeden a vyrodilo nás v podstate Holandsko. Aké sú to spomienky a pocity práve na takéto zápolenie s Holandskom? Tak nebudú príjemné, lebo v Afrike sme vypadli a ukončili sme turnaj. Teraz tiež nás vyradili, takže robil som si srandu s chlapcami, že už pomaranče, oranžovú nechcem ani vidieť. Čo sa dalo urobiť, aby ste v podstate vyhrali? Bola možnosť vyhrať, alebo jednoducho to vyšlo tak, ako to vyšlo? Bola, preto sme večer, tak keď sme si sadli na kávičku, tak sme boli trošku sklamaní, lebo dalo sa vyhrať určite, ale v tých rozhodujúcich momentoch Holanďania zahrali krásne dva kopy, také myslím, že čo vyjdú možno raz za rok, takže asi týmto nás zlomili a možno si to zaslúžili trošku viac. Teraz sa budete už sústreďovať na vlastný výkon v tejto hre. Postúpite určite aj do finále. Čo by ste teda už individuálne chceli dosiahnuť a na čo sa budete sústrediť? Už poznáme to ihrisko, takže verím, že dnes aj podľa počasia, že uhrám dobrý výsledok a verím, že do tej prvej desiatky teraz je momentálne cieľ sa dostať v druhom. Vy ste ambasádorom futgolfu na Slovensku. Aj táto vaša účasť prispieva rozširovaniu povedomia o futgolfe na Slovensku. Čo by ste si vy ako ambasádor želali po týchto majstrovstvách sveta, čo sa týka ďalšieho rozvoja na Slovensku? V každom športe aj celkovo sú dôležité financie, tak ja verím, že nejakí ľudia sa chytia toho a že nejaké peňažky dajú do tohto športu a že postupne sa tu bude stále zlepšovať tie podmienky a tak ďalej, že tie vzťahy budú výborné a že posunieme ten šport aj my na Slovensku a samozrejme ja verím, že v Európe, vo svete to bude do 5 rokov taký myslím, veľmi, veľmi zaujímavý šport. Okay. Tak veľa zdaru, ďakujem.